Ako živnostník alebo majiteľ SRO, pokiaľ už viete, na akú výšku hypotéky máte nárok vďaka mojim predošlým videám. Ak už máte k dispozícii nehnuteľnosť, môžete podať žiadosť o hypotéku. Aké doklady budete potrebovať a na čo si dať pozor, to si povieme v tomto videu. Základom pre každého živnostníka alebo majiteľa SRO je daňové priznanie. Toto daňové priznanie samozrejme dokladujete k podaniu žiadosti. Okrem toho budete potrebovať aj potvrdenie z daňového úradu. Toto potvrdenie obsahuje údaje z daňového priznania za predošlé 2 roky. Takže napriek tomu, že nebudete dokladovať 2 roky, banka bude vidieť, ako dopadol aj predošlý rok, nielen ten, z ktorého vypočítava váš príjem. Preto odporúčam vo všeobecnosti majiteľom SRO plánovať hypotéku aj 2 roky dopredu. Pretože banke by sa nemuseli páčiť záporné čísla, ktoré by ste mali v minulosti. Toto potvrdenie hovorí aj o nedoplatkoch voči daňovému úradu a preto sa dostaneme k tretiemu bodu, ktorý potrebujete vyrovnať si všetky nedoplatky, nielen daňový úrad, ale aj sociálnu poisťovňu, zdravotnú poisťovňu a podobne. Ako zistíte, či máte nedoplatky ako majiteľ SRO? Pohodlne to viete zistiť na stránke valida.sk, kde sa zaregistrujete. Napíšete názov alebo iščo vašej firmy a v časti nedoplatky budete vidieť, ako ste na tom. Vráťme sa ale k potvrdeniu z daňového úradu. Toto potvrdenie viete vybaviť 2 spôsobmi, a to v papierovej forme alebo v elektronickej forme. Aj keď už väčšina bank akceptuje elektronickú formu dokladovania, radšej si preverte na konkrétnej pobočke, či je to v poriadku dodávať toto tlačivo v elektronickej forme, alebo preferujú papierovú. Ďalšia vec, ktorú banka bude potrebovať k podaniu žiadosti ohľadom vášho príjmu, sú doklady za medziobdobie medzi podaním žiadosti o hypotéku a medzi podaním daňového priznania. Takže ak ste podávali daňové priznanie za rok 2025, ale už je napríklad jún 2026, tak musíte doložiť výpisy a faktúry za celé medziobdobie od januára až do mája, ktorý je uzavretý mesiac roku 2026. Banka týmto spôsobom skúma, či ešte stále podnikáte. Bolo totiž veľa špekulantov, ktorí si nastavili daňové priznanie len za účelom získania hypotéky a následne firma nevykazovala reálne príjmy. Najdôležitejšie z toho medziobdobia budú asi posledné 2 mesiace, kde banka naozaj pozerá, či ste mali nejaký príjem. Stalo sa mi, že klient pracoval na zákazky a fakturoval zákazky len 4-krát ročne a teda 2 mesiace pred podaním hypotéky mal nulový príjem. Takéto záležitosti sa dajú vykomunikovať, pokiaľ naozaj ten charakter podnikania vyžaduje fakturáciu takýmto spôsobom. Čo ďalej by ste mohli potrebovať, a teraz špeciálne ako živnostníci, v rámci jednej banky, preto aby vám uznali vyššie percento obratu, dokladujete aj mandátnu zmluvu alebo zmluvu s odberateľom. Na základe toho vám vedia dať výnimku na príjem, pretože dokladujete vlastne pravidelný príjem a tým pádom je banka k vám zhovievavejšia. Čo sa týka dokladovania príjmu k podaniu žiadosti, toto je všetko. Napriek tomu si schvaľovateľ počas procesu môže vyžiadať ďalšie doklady, ak sa mu niečo nebude zdať, alebo bude potrebovať potvrdiť. Do schvaľovacieho procesu samozrejme nevstupuje len váš príjem, ale aj nehnuteľnosť, ktorú idete kupovať alebo zakladať. Pokiaľ ide o kúpu nehnuteľnosti, budete potrebovať rezervačnú zmluvu alebo zmluvu o budúcej zmluve s uvedením postupu financovania. Ďalšia vec je ználecký posudok. Ďalej dokladujete niektorým bankám už k žiadosti aj občianske predávajúcich pre následné vypracovanie záložných zmluv. Pokiaľ banka zistí nejaké nezrovnalosti, či už pri vašom príjme alebo pri nehnuteľnosti, informácie, ktoré napríklad nesedia s katastrom, banka si vyžiada dodatočné podklady. Ak by vás zaujímali ďalšie informácie ohľadom hypoték pre podnikateľov, neváhajte mi napísať, rada zodpoviem vaše otázky. Ak stále neviete, na akú výšku hypotéky máte nárok, neváhajte ma kontaktovať.